S takmer 60 projektov medzinárodnej urbanistickej súťaže Trenčín Mesto na rieke sa verejnosť mohla v priebehu uplynulých 2 mesiacov zoznámiť v Art centre Synagóga. V rovnakých priestoroch prebehlo aj zhrnutie výsledkov tejto súťaže. Verejná prezentácia ďalšieho postupu bola spojená aj s diskusiou s občanmi. Na ich otázky odpovedali ľudia stojaci priamo za myšlienkou tohto projektu. Samozrejme bolo zadanie veľmi detailné v určitých prvkoch, ako najťažší prvok bola tá doprava, ktorou sa zaoberali všetci. Chcem, aby pomocou nového zastupiteľstva si by sme boli takto chránení. Mňa by zaujímalo, že či to bude nejaký potenciál takéto dynamické urbanizmy. Hoci sa zatiaľ žiaden z 5 víťazných návrhov nebude priamo realizovať, súťaž myslí do budúcna. Výsledky súťaže budú totiž zakomponované do procesu prípravy zadania nového územného plánu centrálnej mestskej zóny. V skratke povedané, z týchto 5 návrhov musí vzniknúť niečo ako mix, taký kompilát, ktorý vlastne nebude znamenať, že budú niektoré konkrétne prvky použité v tom výslednom návrhu, ale tie ocenené návrhy nám budú slúžiť ako inšpirácia a predovšetkým bude treba teda preriešiť dopravnú situáciu. To bude ako úloha číslo 1 a na jej základe potom vznikne nejaký rámec, ktorým sa budú riadiť všetky ostatné ďalšie vzťahy v tomto území. A plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja s územným plánom musí ísť ruka v ruke, pretože kým nazvem to veľmi laický, územný plán je niečo ako hardware mesta, tie ulice, cesty, mosty, domy, štruktúra, tak PHSR je v podstate niečo ako software, znamená funkcie, aktivity, život v tom meste, rozvoj mesta, akým spôsobom si Trenčín predstavuje svoj rozvoj. A toto nás čaká vlastne v najbližšej dobe. Už v priebehu budúceho roka by sa tak mali začať realizovať diskusie formou okrúhlych stolov s odborníkmi na danú oblasť. Po odbornej fáze bude nasledovať aj priestor pre diskusiu s verejnosťou už ale o tom konkrétnom odbornom riešení, ktoré z tej diskusie vzíde. Samozrejme, tie názory ľudí berieme vždy do úvahy, spracovávame ich ďalej, zachytávame ich a posúvame ich do ďalších diskusí. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.